hejty. No a ja som sa pristihol pri tom, ako moje ego na ňo nadáva. Ale takým zmyslom, že som ním pohrdal. Moje ego ním pohrdalo, že pozri sa, ak sa hrozne obliekáš, ak taký bezdomovec, žebrák, ktorý nemá 5 korún a je to už dospelý, 45-ročný chlap, zhruba cca odhadujem, zarastený tak, kadejako mastný, proste cigarety fajčí, to je pre mňa vrchol nevkusu, keď niekto veľa fajčí a je celý pozanedbávaný, že keď už niekto fajčí, tak nech sa aspoň nejak o seba stará. Ale akože nehejtím to, že niekto sa rozhodol fajčiť, ale pre mňa je to veľmi nesympatické, že je to taký zvyk, ktorý naozaj ničí zdravie. To mi je nesympatické na tom, aby sme sa chápali, že nie, že ja teraz vidím niekoho, kto fajčí a ja neviem, na jeho nadávam automaticky, to vôbec. To bolo v spojitosti s tou osobou. A proste úplne som ním pohrdal a nadával na neho, v mojom vnútri. Že a ten Pako a Magor, horšie nadávky som použil v hlave. A tam som sa zastavil, že to je teraz jedno z nejakého môjho etického pohľadu, možno z nejakého pohľadu dobrého človeka, ale zastavil som sa z pohľadu manifestovania, pretože som si niečo v tom procese vyberal manifestovať. V momente, keď niekoho nenechávate byť tým, kým sa on rozhodol byť, a v tomto prípade človekom, ktorý sa oblieka ako on, človekom, ktorý má názory, aké má, ktoré si presadzuje, nikomu fyzicky neobližuje, teda mne nie, tak v momente, ak ho tak nenechám byť, že ho riešim v hlave, alebo že riešim jeho pohľad na mňa, dokonca, že to až tak prekombinovávam, že idem, že aha, nenechám jeho byť, kým je, a ešte mi vadí, že ma hejti, že zase už aj potom súdim seba, že mi to vadí, že sebe nedovolím, aby mi niečo vadilo napríklad. Tak v momente, ak niekoho nenechávate byť tým, kým sa on rozhodol byť, tak tým pádom svet je kompletné zrkadlo, má zaujímavé zákonitosti. Toto samotné kvantové pole, táto realita nenecháva vás byť tým, kým chcete byť, kým by ste chceli byť. Inými slovami povedané, úplne ľudsky. Ak sa ľuďom ešte posmievate, vysmievate, riešite ich outfity, ich životný štýl, čokoľvek, to okolie, alebo ich politické preferencie, čokoľvek, tak v tom momente si brzdíte a blokujete vlastné manifestácie. Tak to je. A mňa bolelo to priznať si a vedieť to a vnímať to.